Predseda Bratislavskej župy Pavol Frešo a riaditeľ odboru dopravy Bratislavského samosprávneho kraja Ladislav Čáder na tlačovej konferencii informovali o riešeniach, ktoré by umožnili pokračovať v rekonštrukcii električkovej trate na Špitalskej ulici, ktorá by mala byť hotová do začiatku zimného obdobia. Jedným z problémov pri dokončovaní trate je aj pôvodne navrhované riešenie umiestnenia jednej z električkových zastávok, ktorý výrazne skomplikoval celý proces rekonštrukcie. Ďakujem pekne, že ste prišli na toto miesto, ktoré v podstate je jadrom sporu, prečo táto električková trať nie je ešte obnovená alebo nebude obnovená. Možno ešte pár dní, pár týždňov. Nachádzame sa v starom meste a na tomto mieste sa rozhodlo mesto, respektive dopravný podnik, že okrem rekonštrukcie trate, za ktorú sme my zodpovední, lebo ako drážny úrad posudzujeme kolaje, tu vybuduje električkovú zastávku viedenského typu. Tu, a myslím, že 65 metrov by mala mať dĺžku. Problém nastal vtedy, keď sa o tom samotnom začalo rozhodovať. A ja to musím povedať tak, ako to leží, beží. My rozhodujeme o tých kolajniciach samotných, ale samotnú električkovú zastávku si mesto vymienilo, že bude rozhodovať samo. To znamená, že on nebude rozhodovať magistrát, nie Bratislavská župa. Medzi tým sa prihlásili ľudia, ktorí sú obyvateľmi tohoto domu, alebo respektíve tých domov, ktorí sú za chrbtom v tom podjazde. Prihlásili sa, komunikovali s mestom, s nami nekomunikovali, ale komunikovali s mestom, že pre nich je absolútne zabijacké, ak sa majú dostávať s autami von cez túto budúcu zastávku, keď tu, kde stojíme, však si všimnite, aké to tu je úzke, budú stáť ľudia čakajúci na električku, najlepšie alebo najhoršie matky s kočikmi. Nastala situácia, že zároveň popodávali sťažnosti. Jednak voči mestskému rozhodnutiu o tom, že tu má byť samotná zastávka, a jednak mimochodom aj voči nám, že sme zle rozhodli o tej trati a o tom, že proste o celom procese. Ministerstvo dopravy zrušilo rozhodnutie o tej trati, čo teda, no dobre. A samozrejme, okresný úrad sídle kraja, spôsobom sa sídle kraja rozhodol na flaku, že mesto zamietlo zastávku, aby tu vôbec mohla byť a vrátil to celé naspäť. Čo spôsobuje pri súčasnej situácii naozaj zlý stav, kedy hrozí, že to celé týždeň sa bude teraz pingpongovať medzi úradmi, ak sa o to zapojí prokuratúra, tak snáď ešte, alebo na nešťastie celé mesiace. Čiže ste v situácii, keď tam máte nahrubo 5 subjektov a vo výhľade pomerne dlhý a komplikovaný právny spor, lebo už len to, čo som povedal, je hrubý rys toho, jak sa rozhoduje o jednej zastávke a o kuse trate a sami vidíte, že to nie je ľahké rozseknúť. Preto župa, ktorá naozaj v tom môže zohrať najneutrálnejšiu úlohu, lebo fakt rozhodujeme zo zákona len o tých kolejach a tým, že mesto si vymohlo, že samo rozhodne električkovú zastávku, že si to zvládnu sami s dopravným podnikom, tak sme z toho najďalej od toho problému, ktorý to pôvodne spôsobil. My sme urobili to, čo sme slúbili. Obrátili sme sa na pôvodného sťažovateľa, mimochodom veľmi mudrého stavebného inžiniera, staršieho pána, ktorý doniesol všetky tie dôvody, prečo navrhovali tú zastávku posunúť za najbližšiu križovatku, za najbližší prechod prechodcov. A teraz návrh riešenia. Ideme predložiť nasledovný návrh, ktorý má dve časti. Prvá je, že chceme dohodu s obyvateľmi týchto domov o tom, že zastávka sa premiestni a oni povedia, že súhlasia s tým riešením. Na tú dohodu potrebujete nasledovné strany, aby ste súhlasili. Dopravný podnik samotný a potrebujete na to mesto, aby ste súhlasili. Takže hneď aj končíme tieto rokovania, započneme. Keď sa nám podarí dosiahnuť túto dohodu, to znamená župa, magistrát, dopravný podnik, ale aj pôvodní sťažovatelia, tak by sme urobili ďalší krok, kde už potrebujeme nie technickú dohodu, ale právnu dohodu o tom, aby sa mohla spustiť a teraz od skúšobnej prevádzky cez obnovenie stavebného konania, skrátka právny proces, ktorý v zásade umožní čo najskôr pustiť električky. To sú naozaj dve veci, ktoré súvisia síce, ale nie sú navzájom na sebe závislé. Tak, ako sme sa včera dozvedeli od zástupcu tých, ktorí sa odvolali, oni v podstate nič proti rekonštrukcii električkovej trate nemajú. Dokonca v tejto chvíli ste to videli, im bráni ten plot, aby plynule vychádzali
a vítajú to, že sa tá trať opraví, pretože tu budú mať menej hluku a plynulejšiu tak. premávku, lepšie sa im bude vychádzať z toho domu. To je jedna vec. Druhá vec je tá zastávka. Ten postup, ktorý my by sme veľmi radi dosiahli, je ten, že by sa zrušilo zastavenie stavebných prác tak, aby okamžite mohla tá električková trať dorobiť. To, že či bude zastávka tu alebo o 100 metrov ďalej, o tom môžeme rozhodovať. Nič sa nestane, keď tá zastávka bude o 3 mesiace neskôr ako tá trať. Čiže tam smerujeme k tomu, čo najskôr, aby sa opäť začali práce na rekonštrukcii tak, aby to v tom zhruba očakávanom termíne, čiže nejak do začiatku decembra, mohlo byť hotové.